ESIT je riešenie na správu nehnuteľností, pozemkov a majetku. Najväčšie časové a finančné úspory prináša ESIT vďaka presným dátam a pokročilým AI geopriestorovým analýzam. Či už kombinujete dáta z diaľkového prieskumu zeme a katastra, pracujete s obrazovými analýzami, alebo potrebujete rýchlo spracovať veľké množstvo zmluv v procese výkupov a odpredajov nehnuteľného majetku, systém celý proces zjednoduší a urýchli. Vytvorte nové zmluvy k nehnuteľnostiam v priebehu minút. Pomocou automatizácie ESIT zrýchlená tvorba zmluv. Platforma ukladá históriu vlastníctva a geometriu pozemkov s možnosťou zobrazenia podľa časového obdobia. Odborní používatelia môžu pracovať so všetkými technickými údajmi, zatiaľ čo bežní používatelia alebo manažéri majú prístup k informáciám prostredníctvom intuitívnych rozhraní na počítačoch, tabletoch a mobilných zariadeniach. Systém ponúka pokročilé funkcie GIS na priestorovú analýzu a grafické zobrazenie. ESIT sa integruje so systémami SAP, účtovným softvérom a evidenčnými systémami. Platforma zabezpečuje monitoring prostredníctvom diaľkového prieskumu zeme a analytických algoritmov. Organizácie používajú ESIT na nákup a predaj nehnuteľností, plánovanie územného rozvoja, generovanie daňových dokumentov, správu nájmu a dokumentáciu vecných bremien, ale aj súlad s právnymi predpismi o nehnuteľnostiach a katastri. ESIT vygeneroval viac ako 150 000 zmluv pre správcov dopravnej infraštruktúry, obce, rozvojové fondy a správcov investičných parkov. Transformuje komplexné procesy s nehnuteľnosťami na efektívne a štruktúrované pracovné postupy.